Ahoj, vítaj pri mojom trochu netradičnom videu, kde ti ukážem 10 cukrárskych pomôcok, bez ktorých si už pečenie dnes neviem predstaviť a proste v mojej kuchyni nemôžu chýbať. Ako prvé tu máme tieto paletové natieracie nože. Akože pre mňa to bol riadny game changer, keď som si ich zadovážila, najmä teda ak hovoríme o tomto nožiku, pretože tieto nože jednoducho sa dá roztierať cesto, krémy, naozaj hocičo, je to o mnoho lepšie ako nejaká lyžička alebo vylizovačka a samozrejme, že musí mať 3 veľkosti. Ako druhé tu máme vylizovačky, samozrejme opätovne pre mňa musia byť 3 veľkosti, pretože človek nikdy nevie, koľko cesta bude musieť miešať alebo krému. Čiže máme tu klasická vylizovačka, áno, podotkneme, že je to moja fakulta Harryho Pottera. Potom tu máme túto mega vylizovačku, čiže keď mám nejaké veľa cesta, veľa krému. No a v poslednej dobe som objavila túto miniatúrnu vylizovačku, ktorá je perfektná, keď chcem vylízať nejaké sklenice od džemov, krémov a podobne, čiže naozaj lepšia ako lyžička. Keď sa držíme pri vylizovačkách, tak potom tu máme aj takéto špachtlo, teda také stierky. Táto stierka je perfektná na vyhľadzovanie krémov na tortách, najmä keď sa robia teda tie obtierové krémy, je pevná, je to vlastne kovová vylizovačka. A potom máme takúto ešte plastiaku, ktorá buď slúži, keď máme veľa cesta. Z misí sa to dá pekne vybrať, najmä kysnuté cesto. Ale taktiež, čo sa vlastne posunieme aj k ďalšej veci, keď máme vlastne cukrársky sáčok, je to perfektné, naplníš cukrársky sáčok a už si vlastne ku koncu, ale ešte tu máš množstvo plnky, množstvo cesta, tak proste zobereš ten sáčok, zobereš špachtlu, a proste to takto pekne vytlačíš až nakoniec. Týmto spôsobom som vždy, najmä teda pri makronkovom ceste, vždy vytlačím minimálne aspoň nejaké ďalšie 2-3 makronky, takže opätovne toto je super. Keď sa teda posúvame na vec 4, tak to máme teda naše cukrárske sáčky, s čím teda súvisí aj naša vec 5, a to sú teda rôzne nastavce, rôzne špičky na dekorovanie. Sáčky najlepšie, ja osobne preferujem ale teda aj malé sáčky, veľké sáčky na cesta, krémy, niečo proste, čo je naozaj toho veľa. Malé sáčky sú super na dekorovanie, chceš tam dať len trochu čokolády, trochu krému, nechceš tu zbytočne držať a to celé moždiť, takže tedy sú ideálne tieto malé sáčky. No a potom samozrejme špičky a teda dekorovanie. Ja mám teda tento set od Tescomy, ktorý obsahuje teda 25 špičiek, to sa dá do sáčku, a to takto pekne zoberie sa špička, dá sa to sem, zašrobuje sa to zvonku. Super je v tom, že keď napríklad chcem použiť jeden krém, ale niekoľko viacej špičiek, niekoľko viacej motivov, tak jednoducho odmotám, túto špičku zoberám preč, dám tam novú, toto stále ostáva teda v tom sáčku a mám novú špičku. Čiže je to najradšej naozaj používam, najmä teda z tohto dôvodu. Najčastejšie teda ja osobne používam túto, čiže obyčajná gulatá špička na makronkové cesto, na piškoty a podobne. A potom teda mám najradšej túto hviezdicovú zubkovú, čiže to je číslo 4 a 8. Tá je perfektná na rôzne dekorácie krémov a tak ďalej. A pre ďalších 5 cukrárskych pomôcok, bez ktorých sa v kuchyni pri pečení dneska už nezaobídem, sleduj môj profil, pridám druhú časť. Taktiež mi napíš do komentára, či ti takýto štýl videa vyhovuje, či chceš viacej, alebo mám sa radšej držať len receptov. Daj mi vedieť, či to pre teba takýto obsah aj zaujímavý. A samozrejme, ako inak, len enjoy!